Dobre. Dobre, takže povedzte nám bližšie nejaké informácie o tomto turnaji, kde sa dneska nachádzame. No dneska je to v kolkárni v Rimavskej Sobote. Je to dvojdňové podujatie, medzištátny zápas medzi Slovenskom a Maďarskom. Predtým sa konal takýto zápas Slovensko-Poľsko 1995 rok, takže po dlhšom čase, po zrekonštruovaní našej kolkárne sme toto urobili také zase troška novum do tejto našej časti a skúsili sme to, podarilo sa, takže medzištátny zápas v sobotu bolo medzištátny zápas Slovensko-Maďarsko ženy a potom aj kategória do 18 a do 14 rokov. No a potom bolo ďalšie dneska v nedeľu, čiže kategória bolo muži a zase boli žiaci a 14-roční. Takže pekné podujatie, športové výsledky, zvíťazili maďarskí kolkári, no a v našej súťaži troška ešte musíme zabojovať, aby sme dosiahli také lepšie výsledky. Koľko tu je súťažiacich? Súťažiacich je okolo 40 ľudí je z každého mužstva, čiže 80 súťažiacich, no a tých hostí ešte máme, takže okolo tých 200 ľudí sa tu celý deň premelie. Dobre, ďakujem. Super.